medový krémeš. Na paru si dáme med, maslo, necháme to roztopiť, pridáme cukor, takto sa to rýchlejšie spojí, keď je to rozmiešané. Pridám tam jedno vajce, jedno žltko, lyžičku kypriaceho prášku, a nakoniec múku. Spracujem z toho také cesto. Tak toto ide rýchlejšie, lebo si to viete zamiešať. Pridáte tam aj trošičku rumu. Keď je to cesto spracované, pevné, tak si ho rozválkate na dva veľké kusy. Na takéto tu kusky. Upečiete to v rúre. Ja to dávam na pekač z opačnej strany. Popichám to a v rúre to pečiem 180 minút, ale dávajte pozor, naozaj len 5 minút, pretože rýchle sa páli. Keď to mám urobené, tak som si prichystala puding z mlieka, vajíčka, žltka, pudingového prášku a múky. Dostaneme hustý krém, ktorý miešame kúse, kým sa nevychladí. A do toho si primiešam rozmiešané maslo a cukor praškový a vznikne nám takáto plnka, ktorú natriem. Samozrejme je to vychladnuté. Dáme tam veľkú hrubú vrstvu. Použijeme nožík, zarovnáme. Keď to máme takto prichystané, tak si ešte urobím šľahačku. Dve šľahačky a každú vymiešam samú a do toho pridám trošku cukru a môže tam byť aj škrob, aby tá šľahačka bola pevná. A navrch zase pridám šľahačku. Dorovnáme. A prikryjem pripraveným druhým plátom. Takto zaťažím a nechám do druhého dňa stáť v chladničke. A keď mi to takto postojí, ono krásne zmekne. Na druhý deň si môžem nakrájať a vznikne mi takéto rezy. Ktoré podávam a mňam.